Takže čau, deti v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 23 kontente počas Fantasy Food Proma na našom druhom kanáli Fusion Extra. Dneska tu máme sobotu, poďme sa pozrieť, čo nás čaká v rámci kontentu. Um, určite som šupne like, daj som odber a zapni snokácie pre vás ponovom kontentu a my sa poďme pozrieť, čo nás teda čaká práve dneska. V Objectives teda asi neočakávam nič, tam sme mali včera aj pohár, aj hráča, uh, končí na o chvíľku sezona, takže maximálne v milníkoch možno niečo. A áno, máme tu nový, uh, nový, nový milník. Uh, na jeden týždeň je tu objektív, kde máme Dinateleho na hostovačku, Minulo sme tu mali Žinolu, takže máš tu Dinateleho na 5 zápasové hostovanie. No. Um, udržíš sa v tomto svoju formu po výhre nad Leicester City a vybojuje si právo sa trvať súťaži. Lidom len režimu Food Shell 15 gólov z hráči Premier League a um, dostaneš W8 plus pack. Tuto máš urobiť, že v ľubovolnom režime foot vyhrať 7 zápasov so 6 hráčmi League One v základe. Uh, dostaneš uh, Hero Pick. Fantasy Food Hero kartu z druhého týmu na 10 zápasové hostovanie, potom až odohrať 10 zápasov v nejakom režime Food so šiestimi hráčmi seriá v základnej zostave. A tuto máš prihrať na 15 gólov s hráčmi z Bundesligy, dostaneš player pick tiež na hostovačku. A potom tuto máme v 4 rôznych zápasoch máš streliť minimálne 2 góly s hráčmi z La Ligy a tiež je tu nejaký ten double 81 plus pack a dostaneš k tomu ešte aj 5x80 plus takže v celkom pohode objektív um, poďme sa pozrieť na SBC sekciu či nám tu dneska dala i nejakého hráča alebo niečo v tom zmysle no a môžeme vidieť, že v výkonách dneska nič nové nemáme čiže živá sekcia poďme sa pozrieť sem Uh, máme tu Sabicera a máme tu Maria Gomeza. Máme tu uh, Hero SBCčku. Tuším, že tie dve verzie sú ako bolo v Líkoch, že teda nebude to mať iné staty, ale bude v inom klube. Takže pôjdeme sa na to pozrieť, lebo tuto sa to pozrieť nedá. Každopádne, o teba dva segmenty. 83 Titková do so seriálu hráčom a 85 rating skvát s Bundesliga hráčom. OK, to vyzerá celkom nádejne, že by to mohla byť dobre nacnená SBCčka. Pôjdeme pozrieť ale, že čo urobili s jeho kartou, lebo predsa Mario Gomez in-game není nejaký neuveriteľný. Máme tu aj prvočení balíček hráčov Electrum, ako takú daily SBCčku kvázi. Um, chcú od teba 75 rating 23 chem jedného zácného hráča ok, to sa asi oplatí, je to tradeable pekné, nie je to ťažké nasplnenie, môže byť. No a okrem toho, to by malo byť asi všetko v SBCčkách. Poďme sa pozrieť ešte do storu a samozrejme mini release nám dali dneska. Ha, viete čo je zvláštne? Dali nám dneska mini release, ten býva zvyčajne v nedelu. A čo je ešte zvláštnejšie, tak je, že všetky fantasy food karty aj hero karty budú padať iba do stredy 19. hodiny čo neviem prečo je to tak urobené, že nedali ho tam na týždeň, tak ako aj tým jeden, že nie do piatku, ale proste iba do stredy, takže tiež len taký heads up. Máme tu každopádne 150 kp, kde máš 25 za tých hráčov, jeden garantovaný 87 plus. Uh, OK, um, jo, takže takto to vyzerá, ten pek, máš tam aj prime ikonu na hostovačku. Každopádne, vravím, tuto to môžeš vidieť v menu, čiže máme tam mini release a môžeš vidieť, že proste 3 dní, 23 hodín padajú všetky karty, jo? A takže to je také zvláštne, že to treba bude v stredu o 19. končiť a potom v piatok o 19. by nám malo začať pravdepodobne um, Food Birthday promo. To bolo teda aspoň líknuté, že by to by malo byť následujúce promo po fantasy. Poďme sa každým pozrieť. nejde myška. Ne, nefunguje myška. A ne, už ide. OK. Poďme sa pozrieť na Foodbin uh, a zistíme teda, čo urobili s tou jeho kartou, toho Maria Gomeza. Čiže noví hráči. Um, OK, taliafiko, Puč, Soboslaj a Gomez a tu máme iba jedného na futbine nahodeného z nejakého dôvodu, pritom by mali byť dvaja, tuším, že tuto to aj niekde bolo. Jo, takže majú rovnaké staty, OK, majú totožné staty, vyzerá, že to bude vyzerať úplne, úplne totožne tá karta a rozdiel bude teda fakt iba v tom, um, kde hrá proste, ako mali ligu a aký klub to bude ovplyvňovať jeho upgradey. Máme tu Taliafica v menu release, ktorý dostal... Um, plus 4 pace, plus 4 dribbling, 3 strely, 4 obrana, 4 prihavky a 3 fyzická sila. Um, vyzerá OK, hej, buď dáš na neho skálu, alebo asi shadow, keďže nemá úplne najväčšiu pace, tak by som asi volil shadow stal. Je to OK karta, OK ľavý obranca do uh, League 1. Potom tu máme Pooja, to bude skôr taká fan karta maximálne do do tejto, do, do MLS. Dostala um, dostal ale skill, aj weak food upgrade, dali mu 19 pace, 15 strely, 13 prihavky, 13 dribbling, 20 obranu a 28 fyzickú silu. Urobili z neho v pohode kartičku, uh, um, nevyzerá zle, daže neho nejakú skálu asi, to by som volil a ako box to box záložník môže byť náhodou celkom fan karta, ale vravím maximálne do nejakého fan -tímu to bude kartička. Čiže, čiže tak, až ale Galaxy, si myslím, že je celkom solidný tímec, nie, ak sa nemím v, v MLS, čiže nejaké tie upgrady by mohol podostávať a ja vravím ako fan karta, not bad. A potom máme ešte sobo Slaja, ktorý dostal štvedičkové skvete aj to je asi rovnaké, že? Jo. Uh, dali mu 3 pace, 3 dribling, 3 strely, 4 obrana, 3 prihavky a 4 fyzická sila. Má SOZ a LZ ako pozície. Balans je veľmi, veľmi nízka. Škoda, že sa nevyhali trošku viac s boostmi, že ten balans mu nedali napríklad plus 10 alebo dačo. Preto by som asi na ňo dával engine, len toto je hrozne zvláštne. On má hrozne zlý positioning a finishing, ale veľmi dobré sila strely z javky volé penalty. Hm, to je taká zvláštna karta, že dal by si na neho engine, len ten finishing bude problém. Čiže z toho dôvodu by si na neho chcel dať nejaký lovec, hook, um, čo ja viem, možno ešte finisher nemusí byť zlý. Finisher možno by bol fajn na neho, jo, jo. Ľudia na neho dávajú engine, Ré, možno, že finisher, len kvôli tomu finishingu proste, že to je fakt veľmi zlé na ňom um, a potom tu balance potrebuje zlepšiť. Čiže taká trošku zvláštna karta, má tam trošku pár zvláštnych statov, ale není to zlá karta samozrejme. No a poďme sa pozrieť na Maria Gomeza. Čiže Foodbin to má z nejakého dôvodu nahodenú iba túto kartu. A uh, OK, už práve nahodili aj druhú. Čiže oproti basic karte mu dali weak food upgrade. Takže škoda, že bohužiaľ nedostal skill mu upgrade, to by som asi uvítal viac, nech má 4-4, ale dali mu aspoň teda weak food upgrade a oproti tejto karte mu dali 3 pace, 2 strely, 7 prihrávky, z toho 11 short passing, 16 long passing, ok. 4 dribbling, z toho 9 agility a 11 balance, takže to je nice, že sa vyhrali aspoň trošku s tým dribblingom. Uh, 2 obrana a 4 fyzická sila, takže je to celkom v pohode boost. Uh, dali mu teda weak foot upgrade ale samozrejme skily sú stále trovidíčkové. Čiže máš na výber, hovorím, túto verziu a túto verziu. Jedna je v Bundeslige a jedna je v Serie A. V Serie A tuším, že je ovplyvňovaný teda Fiorentinov, ak sa nemylím. A v Bundeslige myslím, že by mal byť ovplyvňovaný um, tou kartou, uh, teda tým tým týmom uh, Augsburg. Tuším, že to je. Počkaj, ja sa chcem ísť pozrieť, či to náhodou nenájdeme niekde v hre. Chcem sa ísť pozrieť do hry samotnej, či náhodou to nenájdeme niekde túto. Um, že, že čo a jak že aké či tam, to tam náhodou nemajú napísané to sa chcem len pozrieť Mario Gomez uh, aby som nehovoril s náhodou čiže jo, máme tu série A áno, Fiorentina a tuto Stuttgart, tak Stuttgart, Stuttgart, jo. čiže Stuttgart a Fiorentina um, poďme sa pozrieť, kde sú teda väčšie šance na upgradey, myslím si, že asi Fiorentina asi Fiorentina bude mať väč väčšiu šancu, že mu prinesie nejaké tie upgradey. Jednu výhru podľa mňa splní asi obidva týmy. Otázka je, že či má nejakú šancu Fiorentina na obidva upgrady. Um, poďme sa pozrieť schváľne len tak na program. Uh, uh, um, čiže to, čo tu máš od 17. marca to začína, čiže toto, toto, fú. OK, asi sa nepodarí im podľa mňa neprehrať, že zápasov. Ak by náhodou dokázali s Interom uhrať napríklad remisku, tak ako zvyšné zápasy sú také, že dajú sa. A, no a tento Stuttgart, myslím si, že tam není šanca vôbec na ten druhý upgrade, kde vlastne by museli neprehrať nasledujúcich 6 zápasov. Jo, tu není šanca. Tu není šanca. Tu budeš rád, ak proste dajú vôbec tú výhru. Hej. Ak dajú výhru, tak budeš rád, že OK. To si myslím, že by asi mohli dať, ak nemajú nejaký nenormálny nabombený program. Jo, to by sa im asi... Asi no, ako... Majú tu zaujímavé zápasy nemajú garantovanú ani tú výhru, kámo, nemajú to garantované zďaleka, takže podľa mňa, ak chceš proste ísť na upgrady, že ktorá karta podľa mňa má väčšiu šancu na upgrady, tak ako je to táto, Uh, série A samozrejme, ale otázka je proste, že čo, čo ti linkuje viac do týmu, jo? ak proste máš Bundes s tým, tak akože samozrejme bude dávať pre teba zmysel možno táto radšej, um, ak máš proste seria tým, tak toto, ale celkovo keby si mám vybrať a neriešim, že aký mám tým, tak by som sa asi priklonil k tej serie A kvôli tej Fiorentine, jo? kvôli tomu. Čiže, um, Brian, dal by som na neho asi Engine Chemstyle, asi určite, asi určite Engine Chemstyle, Vyzerá OK, není to nejaká crazy karta, je aj dosť lacný, na markete by stala asi dosť podobne, možno aj trošku menej, keď sa tak pozrieme. No, vlastne máš tu papána na 300 tisíc, jo, on je niečo, a niečo ako taký papán, je to vlastne len s horšími linkmi, keď si to tak porovnáme schválne, tak vidíš doslova, jo, je to doslova taký papán, len s horšími linkmi. Takže ako povedať, že na markete by stal tých 100 tisíc, je asi férové, jo? keď vidíme, že papán je 300 tisíc, čo ma prekvapuje, že je dosť, dosť na drahý, je asi kvôli tým linkom League One, um, tak myslím si, že tých 100 by aspoň stál na markete. Jo, to, to, si asi, to si asi viem predstaviť. Riken stál 80 tisíc a ten fakt bol dosť taký o ničom. Crouch 200 k Gomez by stal minimálne tých 100 tisíc na markete, takže cena SBCčky podľa mňa není zlá. Myslím si, že je to OK. Je to predsa len hero karta, vidíte, že to, ľudia to celkom lajkujú. Takže, takže, to je v pohodičke. Um, čiže hovorím, cena, férova, nemyslím si, že to je zlé. Len hovorím, čo je veľmi zvláštne, je, že tohto tu um, uh, Aliabera tu dali na, na 11 týždňov. Ale tohto tu Gomeza tu dali na 5 dní absolútne nechápem proste prečo je tu na 5 dní teda to chápem, ale prečo tu bol týri aliaber na 11 týždňov, to bolo úplne random proste, prečo ho tam dali na tak dlho som myslel, že možno aj Gomez bude tým pádom tak na dlho ale není Neviem, zvláštne, každopádne, um, pravím, v rámci dnešného kontentu myslím si, že ten Gomez celkom v pohodičke, je to cool, um, je cool, že urobili tento výber, že máš proste si, môžeš si vybrať dva kluby, uh, rozdiel medzi nimi teda není v rámci statu, ani ničoho, každopádne, pravím, uh, myslím si, že tá cena není zlá, um, je to cool a mini-release tiež môže byť, není tam ale nikto nejaký nabombený, sú to skôr také tri priemerné karty, dajme tomu, že nikto nebude nejaký úplne neuveriteľný majland stať, um, alebo dačo, takže nikto nejaký nenormálny, každopádne kontent dneska celkom zaujímavý v rámci toho Maria Gomeza, takže vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. určite si šupni like, daj som odber zapni skvacie, prevedz mnoho kontentu a napíš mi, čo si myslíš o dnešnom kontente. Vidíme sa na budúce, čauko ľudia.